Čaute, zdravím vás, nachádzam sa v Bangkoku, v jednom z najkrajších nákupných centier na svete. Podľa mňa toto je jedno, pre mňa je to najkrajšie nákupné centrum, čo som kedy videl. Ja už som tade išiel aj so svojimi dvoma spolužiakmi, ktorí sú tu so mňou. Je tu so mňou Matúš a Peťo. My sa vidíme po 20 rokoch, čo sme akože všetci traja, čo sme... A kedy to bolo na vysvedčenia, že? Vysvedčenia. Keď nám rozdávali vysvedčenia... Hlavne povedz o tom, že na akej škole v prvom rade, ne? Na strednej? Na strednej, no. Priemyslovke elektrotechnické. To nemusíš až tak úplne. No. A po 20 rokoch sa vidíme, oni prišli včera do Bangkoku a ja som priletel, teda prišiel z Pattaya dneska. A my už sme aj prešli trošku cez toto nákupné centrum. Takže pár záberov si o chvíľu ukážeme a potom vlastne budeme odtiaľto pokračovať, lebo my sme prišli z druhej strany. No a tu je rieka, neviem, jak sa volá, ty vieš? Vedel som, hovoril si to včera. Ale... Ja som hovoril, ja neviem, podľa mňa. Čo nemôžeš? Fajčiť? Pardon. No smoking. Takže Peťo, už ste ho porušiť zákony miestne a pravidla. Tam môžete vidieť hlavnú časť Bangkoku. Tam je Lebuha Bar z Hangoveru. Tam sme chceli ísť, ale zase to 5 raz asi nedáme, že? Tam vzadu je Saturn, mrakodráp nedostávaný, ktorý tam už stojí x rokov. A toto obchodné centrum. Tam máte značky Tiffany, Cartier, Louis Vuitton. A ktorý je Hilton, tam je luxusný Hilton hotel, tu sú asi rezidenčné budovy. Možno je to hotel, aby som povedal, že toto je, kde si môžete kúpiť apartmán. Všetky značky Gucci, my to tu ideme spoločne objavovať. No a ja teraz púšťam vlastne, jak sme prišli donútra, úvodu. Takže poďme si to rýchlo pustiť a potom sa vrátime opäť na toto miesto. A budeme pokračovať ukazovanie tohto brutálneho obchodného domu. Čo to máš a koľko to stálo? Sú to krevety grillované so zeleninkou, s rýžou a stalo to 70 batov a je to naozaj výborné, veľmi mi to chutí, fakt výborné. A za nami je kto? Za mňou. Upír, že? No, ale to pekne urobené. Ako by draho povedal, za nami sedí upír. A tam už je Matúš tu a uvidíme, čo si naložil on. Matúš, batovkou mám tam dva druhý mesta. A čo to máš? Tie dva posledné a rýžu. Aha. 40. Kopunka. Koľko druhého mesa? Dal som dva, si môžeš tak ja. Poď pozrieť, ukážem. Že vraj je to strašne štiplavé, ale nevadí mi to. Tieto dve. To je chicken a toto je neviem. Vyzerá dobré, no. No. A je to, není to vypražené. Držím ti tam fleka. Opäť si myslím, že tieto nákupné centra majú prešpičkované všetakými dizajnami. Aha, tu je predo mňa ďalšia vlogerka. S GoPročkou. Množstvo jedla si vybrať môžete. To vyzerá aj na japonskú vlogerku. Natož pred nami je japonská vlogerka. Aha, lode. Člny s jedlom v nákupnom centre. Aha, množstvo obchodov. Tu je vlogerka. Celkom sympatická. Dekorácie majú perfektné. Ako je starý toto nákupné centrum, vieš? Také pekné, ne? No, nevieš, kam sa máš pozerať, že? To je jedno z najkrajších vôbec. Jedno z najkrajších nákupných centier. Mikulášov tu máte. Vidíte, oni sú buddhistická krajina a nemajú problém dávať všade Mikulášov. Toto vyzerá ďalšia food court pasáž, obrovské tu tam je. Neviem, či sa mi tady chce ísť. Budova v budove, dekorácia za dekoráciou. Tam majú na jednej strane Mikuláša, toto mi skôr príde zase také čínska štvrť. Peťo, ty už si jedol durian? To je to najspravdlavejšie ovocie, že? Najspravdlavejšie a bude ti z neho perfektne stať kladivo. Čo? Že to je dobré nakladivo, Peťo. Ináč na to sa dá dobre zarobiť, na durianoch. Videl si už takýto stromček? Kokos, toto je brutál. Slon. No, oni sa pozerajú na jedlo, ani nevedia, že čo je za nimi. Stromček, ktorý je z kvetín postavený, obrovský slon. No.
zlaté dvere. Čo tam je? Čo tam je? Prasa celé. Ty vole, počkaj, to sa tiež pozrieme. Ale pozri, čo je tu, aké zlaté dvere. Či... brána. Prasa. Toto není asi moc pre vegánov. Ale z tejto strany už je sporcovaný. Zjedený, hop. Z tejto strany ešte ne. Ale to už sme za sebou, no. OK, tam je jedlo, tam sa mi nechce moc tlačiť. Koľko tu stojí napríklad takéto niečo hroznové? Aha, čerešne v Tajsku, videl si 550. Hrozno 380. 10 eur. 10 eur, no to je dosť, kam. Tu sú aké drahé ceny? Toto presne je jedalo najradšej, tigrie. To sú tie veľké tigrie, no. Že? Koľko stojí, ja neviem, kilo? 100 gramov 220 bátov. 100 gramov je 5,50 eur. Týchto veľkých kreviet. Dáme si mango juice, toto vyzerá fakt dobré. Je to lacné? 100 bátov. Není, 2,60 eur, ale nejaká plechovka. To je čo? Orange juice? Yeah. Ktoré si dáme, to veľké či malé? Same price? Same. Same size? Yeah, same. Okay. Yeah, I don't know this one. Yeah, one orange juice, please. Pôvodne som si myslel, že tu skočím iba na kill, že to bude z toho pár minút, že 2-3 minúty, ale mám pocit, že z toho bude kompletne začítok. No. Fakt jedno z najbrutálnejších obchodných centier, čo som asi videl. Teda aj tie Las Vegaské sú fajn. A teraz sa dostávame do čínskej štvrte. Lampióny. Perly. Pozrite, koľko periel. Ja som si takedy myslel, že sú drahé, ale tie ceny sú normálne. To je zvláštne pozerať sa na jednej strane na Vianoce s sobou Santa Clausu a na druhej strane na takú čínsku kultúru. Toto je moda, čo? Kúpime si niečo z tohto obchodu. Do Pattaje trošku, vieš. Čo, Peťo, čo hovoríš na obchodné centrum? Je veľmi rozmanité. Na Same úrovni? Farby. Na úrovni. Veľmi, mne sa to ľúbí. Peťo, máme tu aj niečo pre ženy. Pre frajerky, várešky. Nechceš pre frajerku kúpiť nejaké várešky? Nie, prešiknúme. Čiže aj pre naše verné diváčky tu máme niečo, čo by si mohli za seba kúpiť za suvenír. Várešky na varenie. A toto čo tu je? To sú napukovačky? No. Neviem, káde, kam sa mám pozerať. A majú tu aj nové GoPročky. Keď sa ma pýtate, že na čo natáčam, tak natáčam na GoPročku 11, na toto. Dá sa si zobral Peťo obrus? Ale mám čisté tričko fajnovúčke. Čo? To je na úrovni. Daj, pozor, aby ti tam niekto nepredostrel, vieš, že kávičku, pidličky, nože, nože, lyžičky. Veranda. Ideme na verandu. A čo to je? Rolčalo sa sova. Sushi. Taký mi sú signáče tendo. Také vajca, ja vôbec napíšem, čo to je. No, to sme iba na dolnom poschodí. Tie eskalátory hore. Hovoria, že tam nás ešte veľa vecí čaká. Pomaly začínam zariadovať toto nákupné centrum. Za najkrajšie nákupné centrum, čo som kedy videl. A to vôbec sme videli v tých oných... A to si nikde ešte nebol hore, bude úplne, že... To má, neviem, 8 poschodí s obrovskými. To má 8 poschodí? Podľa mňa, alebo 6 aspoň. A ty si bol tiež vo Vegas a chodil tam v tom Cezar Spas na kúpnom centre a tak, ale toto je potom... To sa nedá porovnať. Toto, akože tamto není zlé, ale toto je lepšie. To je ako súčasť kacina, vieš, a toto je to celé iba o tom zažitku z toho nákupného centra. To není hotel.
Možno aj je, no. Videli sme tu nejaké rezidenčné budovy. Hilton. Aha, reštaurácia jak do paláca. Tu vám ešte aj ukazujú na obrazovke, čo tu predávajú. To už je haus, no. Takto sa robí marketing, keď chcete niečo predať. To čo je za lavičku? Počka lavičky. Koľko stála? To je masív a toto je nejaký, neviem, jak sa to volá presne. To sa leje, to je jak s klovami nad alebo niečo také. Vieš, koľko stojí takéto? Ja som to videl. Drahé to, pre niekoho to lial a fakt, že neviem, aj 30 000 eur, alebo to tak nebolo. Café Chili. Ja už vidím tam vzadu jazero, teda rieku. Vysoké stropy. Isan restaurant. Matúš. Všetky baby, čo stretávame, sú z provincie Isan. No. Isánske reštaurácie. Isánu je tu viac a viete, keď som sa vyšiel, tak som si všimol dve tabule, že práva, že ne tajská masáž, ale isánska masáž. Uh-huh. Čiže oni už to je jak, nebudem to radšej hovoriť na vlog. Čo? Že do Bratislavy prídu všelijakí ľudia ja z iných východu časti Slovenska a zrazu máme východňašku Bratislavu. No. Tým akože nemyslíme nič zlé, ale... Hej. Ďalší vianočný stromček, Rolexky, čo? Na ulici nám pridával typek za 120 bátov Rolexky, koľko stoja tu, choď pozrieť. Že čisto je tiež 120. V oblekoch ženy. Schválne, majú tu cenovku? Jak sa tam točí to koliesko, není tu cenovka. A toto asi nesú tie 120-150 bátové, čiže 4-5 eur. No, tu máš ten eskalátor hore a oproti je Lebua Bars, Lebua Skybar. A my hľadáme kaviareň, kde si sadneme. Poďme to tu preveriť, jak to tu vyzerá dole. Tiffany & Co, Dolce & Gabbana, Bulgari, Cartier, Cantier, Exit. No, aj dole je kaviareň. Aha, sorry. Áno. Nepokazíme im predsa fotku. Ako to bol? Dobre to tu urobili. Komu to patrí? Zase nejakému Tajcovi? Áno. Kámo. Sme späť, pokračujeme vo vlogu. Nákupné centrum, ak by ste nevideli, ako sa volá, volá sa Icon Siam. A v podstate sme stále v centre Bangkoku. Veľa ľudí si tu robí fotky, tuto security si dávajú pozor na ľudí, čo fajčia ako Peťo. Peťo je prvýkrát vôbec v Ázii. On není zvyknutý na takéto miesta chodiť a budú tu chalani 2 týždne. Takže budeme spolu obehovať nielen Bangkok, ale plánujeme ísť možno na nejaké ostrovy a plánujeme ísť im ukázať aj Pattaju, no, v ktorej Peťo ešte nebol, Matúš už áno, takže... Toto je Icon Siam a jeho námestie. Viete sa sem dostať aj loďou, ktorá chodí jak MHDčka po tejto rieke. A môžete ísť si urobiť aj takú okolitú túru tam vzadu, za týmto Siamom. Tam je jeden z najväčších mrakodrapov, neviem či najväčší vôbec v celom Tajsku. A tam sú tie kanály, po ktorých môžete, sú tie chudobné štvrte a môžete chodiť loďkou po nich a zastaviť sa rovno aj tuto pred týmto obchodným centrom. Čiže kľudne si môžete urobiť celodenný výlet, ktorý aj tak asi nestihnete všetko pozrieť, čo by ste chceli. Ale určite by ste sa mohli zastaviť a pozrieť si aj tento toto nákupné centrum. Množstvo dekorácií. Tu pred nami je fontána, poďme bližšie. Fontána, ktorá je jedna veľká ilúzia, teraz to vyzerá ako kopec železa. Ale večer, keď sa to rozsvieti, to má byť fontána, z ktorej nejde vôbec voda. Ale má to byť ilúzia, čiže vyzerá to asi takto. Vyzerá to ako keby tekla voda, ale nečečie voda. No. Ak chcete, môžete si toto zastaviť a prečítať si to v angličtine. Že čo to vlastne je. Neviem, či tu budeme aj po zotmení, ale na tejto bráne žiarovka, žiarovka, žiarovka. Koľko ich tu je? Zrataj. To musí byť brutálne, keď tu sa večer rozžiari. A množstvo skupín turistických. Peťo, koľko chceš, že tam dáš ústa a trochu sa napiješ, čo? Ale neviem, či je pitná tá voda. Určite nebude. Není pitná? To stieka podľa mňa po nejakom silóne, že?
Steká to posilovne? Že? Rubička. Po niečom to steká, no. Potrebuje. Okrem klasických reštaurácií je tu aj Anča bar, alebo Ankom Anča. Čo je asi vietnamsko-azijský bistro, zrejme. No a my ideme na horné poschode eskalátorom. Ináč, vieš, ak by som sa smial, keby my robíme srandu z jeho obrusových gate a teraz by tu bolo, že Gucci gate. Presne taký obrus. 10 000 eur. 10 000 eur, cenovka. Milec, dojdi do tej Prady a spýtaj sa, či nemajú niečo podobné. Niečo podobné. Že by si mal záujem. Pozri, toto je čo? Tričko zložené z dvoch tričiek. Zrozumelené trička. No. Fendi. Chalani, ale ja chodím pravidelne nakupovať do takýchto obchodov. Ja neviem, čo je to pre vás také nezvyčajné. Čo? Toto sa mi ľúbi, že akože okrem toho pekného imidžu a všetko, obrovský výklad, hej. No z toho obchodov by tam nasačkovalo strašne veľa produktov a tu je jeden malý, jediný batoh, Louis Vuitton Paris, ktorý vyzerá jak maskačová vojenská táška. A tam má maskačový vojenský oblek. A číňanky, ktoré si tu boli nakúpiť. No ono to má koľko? 7 alebo 8 ja poschodí? Neviem. Teraz sme to pozerali. Možno, že to má iba 6. A je tu aj... Wow. Pozri, tu sú tie poschodia. A tam tie eskalátory. Takí vyšší ľudia, čo tu chodia, mi hovorili, že to je pre nich nepríjemné, že ten eskalátor majú v podstate niekde pod pás a pod nimi priepas. Versace. Toto je Versace. To bol aj... To je v reality show bol taký, no. Toto je boss. Čo to je? Ináč je tu vidieť, že niektoré tie Číňanky, oni, toto sú ich klasické obchody, že kde si chodia len tak nakupovať a blbo na nás pozerajú, hej, že čo si tu točíme. Aj sú tu také čudné pocity, toto neviem, či sa môžem postaviť asi na Chanel. Wow. No. Chanel kozmetika. A pôjdeme tam hore, je aj niekde, že technológia, tak som zvedavý, čo tam bude. Aj športové poschode tam je. A úplne hore by mala byť terasa. A neviem, čo mi pripomína, respektíve čo pripomína vám, ale mne to niečo pripomína, toto okno. Neviem čo. Toto je vchodová brána po eskalátore, hneď vedľa Hugo Boss. Vo vnútri Hugo Boss, čo ja viem, to nevyzeralo nejak moc zaujímavo. Presúvame sa postupne do ďalšej časti. Wow. LCD display, niekoľko poschodový. Tu sú úplne asi najviac tých luxusných náček, čo som kedy videl. Victoria's Secret? No. Čo majú najlepšie modelky? Máme, že Victoria's Secret Pink, pane. Poďme pozrieť. Musíme si potom v tej terase vygoogliť niečo o tomto nákupnom centre, že koľko stálo vybudovanie, kto to vlastní. To museli byť pekné palety, bomby, vzhľadom na polohu. Ináč si si všimol, že tam taký úplne, že niektorí ľudia úplne, že poš, noble sú. Že a hlavne také mladé baby, a Číňanky. Mladé rodinky celé. No, a oni úplne na nás pozerajú, že čo tu točím a tak, hej. Tak pre nich je to bežné nosiť také no. Značky, vieš. Ale ešte na takého povrchné, také pohľady, vieš, úplne nechutné, fuj. A popri tom väčšinu peňazí bol zdedil, alebo zarobil nejaký jediný rodinný príslušník a oni sa všetci na tom priživujú. Iba udržiavajú potom ďalej ten biznis, čo ich tiež niekto ďalej potom učil, no. Alebo ešte to mohlo byť cez nejakú korupciu. Wow, počkaj, ešte pozrieme, čo je tu. Kozmetika, no. To je ďalšia budova. Či to, alebo ďalšia časť budovy. Kam? Kde? Je len. Neuveriteľné centrum. HM-ko, konečne niečo naše, ne? Peťo, konečne. Ideme pozrieť obrusy? Niečo podobné. No. Ale v odbavu. Ktorá je najdrahšia značka podľa teba zo všetkých tých oblečenia? To sa podľa mňa jednoznačne nedá povedať. Mm. Ale vieš, že tie... Ale že elitné sa dajú vyčleniť, ale jedna najdrahšia, to neverím, sa dá povedať. Ale vieš, že všetky tie najdrahšie značky si kupujú v podstate chudobní ľudia, čo chcú vyzerať bohato. Lebo tí skutočne bohatí, oni nepotrebujú také značky. Wow. Toto je predstavenie, alebo to si len tak a hoci koho deti môžu zatancovať. Taký
taký vysvietený stromček z hráčiek, detských hráčiek. Rodičia a diváci odpočívajú. Brutál. Neviem kam pozerať. Čo tu to je? Koľko stojí tento medveď? Z nejakej umelej, nejakého plastu. Aha. Recyklované. No, recyklované. Z mora asi, že? Sáčok. To sú ono je PET fľaše toto. PET fľaše? No. Merry Christmas, no. A deti tancujú. Pýtame sa Matúša, či si nechce kúpiť nový mramorový stôl. Urobený z... Som mi to pokazil, z vrchnákov. To sú všetko vrchnáky. Pekým nebudú. Pekým nebudú. Matúš, nechceš mramorový stôl si kúpiť do obývačky? Čo to je? Mramorový stôl. To sú vrchnáky z mora. Vidím. My sa nachádzame na ktorom poschodí? Tuším prvé. A máš až 8 poschodí. Čo je Pajnákov? Peťo, ja som si všimol, že ty máš rád pruškové a štvorčekové a pozri, tu je celý pruškový obchod. Čo? Neviem, čo to je Sephora značka, to som ešte nepočul. Fakt? Tých je kopec na Slovensku. Tak ja som tam dlho nebol. HM-ko, ideme pozrieť niečo? Pokračujeme na druhé alebo tretie poschodie. Inak to HM-ko, ono tu je cez 3 poschodia, vieš. Hugo Boss a toto tu machrujú všetci, ale HM-ko je cez 3 poschodia. Šaka, L'Occitane, Clarisse. Ten tam je nejaká fajnová kaviareň. Alebo reštaurácia. Kaviareň, pozri koľko vrec z kávou tam majú. Hore, nad tými hlavami. Poďme to Porsche obchod. Porsche? Porsche obchod. Na kúpnom centre. A máš tu je Epo. Ište, je to vidú tak. No. Medzerov. Mhm. Brutál, no. Tak ideme pozrieť Porsche. Len je tlačenica tam. Vyzerá to tak, že si kúpime kávičku, to je asi to jediné, čo si môžeme dovoliť to kúpiť toto ako po centre, ne? Peťo, čo? No, asi tak, alebo tričko z HM-ka. Tričko z HM-ka? Ja radšej tie ponožky, no. Pozri. Matúš. Čo je? Jaké je to tu vysvietené, že? No, také iné to celé, to je len káva, aby si zobrať. Všetko je iba káva? Na boku pijú ľudia, no. Hore sú nejaké odrody v tých vreciach. Káva? Namakané, podľa mňa. Coffee shop, kde je iba čisto káva, nič iné. Vieš, čo ma ale Peťo zaujíma? Ako vyzerajú toalety. Vieš, ako sa hovorí? To si pozrieme aj ináč. Podľa nosa poznáš kosa, ale podľa toalet poznáš dobrý podnik. Tak. Pôjdeme pozrieť aj toalety, že či stoja za to. Všimajte tu naľavo tú babu. Vedľa nás sa nachádza Porsche obchod. Majú tu asi 3 auta vystavené. Aj Porsche oblečenie. Koľko to stojí? Čo sa mi to oplatí? Sú tu nejaké ceny? Nevidím tam nič, no. Tu, tam dole sú 21 miliónov, 25, 26 miliónov. Bato. Keďže Porsche podpísalo so mňou spoluprácu, alebo chcelo spoluprácu, tak som im dovolil, aby nosili aj moje meno na tričku, že majú tu trička Martin Racing. Dobre? Na len trička. Čo? Na len trička. Len ty trička? Kapsičky, vidíš? Jaj? Tak tam je to vidieť. Aj bagy, vidíš? Koľko stojí takéto o ničom tričko? Nie je to cena. Keďže na tvoje meno, tak 5 eur. Šiltovka, pozri, máš tu cenovku. 2600 batov. Čo ťa zaujalo? Rozrezaný kamen s kryštálom. Počkaj, to naozaj tak je? Alebo to tam dali? Čože? Naozaj toto je kameň, skala, rozrezaný vnútre, také kryštály sú? Tu je napísané, čo to je. Wow. To sa mi ale nechce veriť, že toto není urobené. A že to bolo takto v prírode. To ma niekto troluje. Nechcem veriť, fakt. Počúvaj, toto bolo vytvorené ľuďmi, nie? To nebolo, že z prírody. Je?
Podľa mňa to príroda, ale oni to rozrezali a... To sa mi nechce veriť, kámo. Môže to byť vodnú trínač, kámen taký. Píšu unique formation of unutilizing anarchist with a border of... Koľko stojí taká vec? Poďme sa spýtať, to ma zaujíma. Agatha London. Agatha má dobré kamene. A až teraz, keď som to chytil, tak je tu, že warning, nedotýkajte sa, varovanie. Wow, tam ešte niečo biele. Tak toto som v živote nevedel, že takéto niečo sa dá nájsť. Toľko oných kryštálov. Rôzneho druhu. Toto je ďalší kryštál. Skalnatý kryštál, Agatha. To vyzerá jak to, čo Supermana zabíjalo. Zase som zabudol, ako sa volá. Pirite. Neveriteľné veci. Toto ma fascinuje, akože, lebo toto je čisto z prírody. Teda, ak ma niekto netroluje a nevystavuje tu kúsky, ktoré boli už urobené človekom. Peťo, jak sa volalo to, čo Supermana zabíjalo? Kryptonit, že? Kryptonit, no. Inak aj toto je halus, toto bude asi najcennejšie, lebo je to tak úplne v svete. Presne. Krásne. Už tam pozerá po mne predavačka. Ideme sa, poď, ideme ju vyspovedať. Hello, which one is the most expensive? This in the middle? The big hole over there. And how much is it? 5.5 million. 5.5, okay. So is this one, yeah? Ale nechytaj to. Vieš, koľko to má hodnotu? To je najdrahšie. Koľko miliónov? Tipni si. Teraz mi to povedal. 5,5 milióna. 5.5 milión. But. To je vec, ktorá ma fakt fascinuje. Chalani už chcú ísť preč, ale mňa to fascinuje. Preto ich teraz zdržiavam. Som zatiaľ ešte nevidel. Ale ten kameň, čo som videl, tie fialové, tak to sú že vraj... Tam bolo jedna jednom napísané, že z Urugvaja. Aha, tu sú ďalšie. Keby som bol milionár, obrovský, tak takéto nejaké veci boli v mojom byte. Každý, kto príde, by sa mohol pozerať na takéto halúzne veci. Táto gula už je asi vyleštená. Tu neverím, že to bola v takom tvare. Nájdená gulovitom. Halúzny obchod, fakt halúzny. Agatha. Čiže keď chcete nejaké brutálne kryštály, Agatha London. Je to správne miesto. Prišli sme do značky, ktorú ja používam, hlavne na strihanie videa. Wow. Ale ten výhľad z toho obrovského okna v pozadí, ktorý asi zrejme nevidíte dobre. Ale tak tie produkty už poznáme, no. Maj terasu, tak to zavolám chalaňov. Terasu, z ktorej sa dá pozerať, alebo pôjdeme na tu na 7. poschodí. To bude asi lepšie. Obrovská obrazovka. Môže hoci čo padnúť a zabiješ niekoho. Uh-huh. By mali byť. Čo chalani, čo vám pripomína hen tamto hore to okno? Nič. A tebe? Čo pripomína? To horné okno. To sú štvorec. Prečo? Pochopil si, že? Máte, ty myslíš len na jednu vec celý čas. Ja ne, to je môj mozor. U teba ľahké dojsť na úmysel, lebo to je, ja. To máš vždy spoločný menovateľ. To ten orgán, ja za to nemôžem. Orgán. Meno mozor. Alebo dva orgány. Aha, máš tu Nike. To sme na športovom poschodí, ale tie športové veci sa podľa mňa opakujú. Tu neočakávam, že by to bolo niečo perfektné. Konečne sme našli koš, lebo tu je snad nereálne nájsť koš. No, konečne. A toto je čo? Čo toto je? Nemám to chytať. To vyzerá ako z papiera pozlepované. My sme na ktorom poschodí teraz?
Na treťom? Dnes sme už na štvrtom, na treťom asi. Skechers vyzerá takto. Celkom cool. Zmenáreň? Ešte tu máme púl pre našich českých kamarátov, ktorí ľúbia ponožky a sandále. Blackout. Firma Blackout vám zariadi. Ponožky si musíte kúpiť niekde inde. Takže sandálky od Blackoutu. Čo máme tu v druhej sekcii tohto nákupného centra? Postupne sa dostávame hore na kaviareň, do kaviarne na 7. poschodí. Vianočné ozdoby tu stále pretrvávajú napriek tomu, že je tuším už 6. januára 2024. A relatívne obľúbená značka Converse, tu má taký menší pultík. Asi aj väčšie je to trošku. A s chalaňmi sa posúvame na ďalšie poschodie. Tam už sú trojposchodové H&M-ko. Ja neviem, ale asi najviac peňazí majú, že si môžu dovoliť najviac priestoru v tomto obchodnom dome. A toto je halus. Peťo a Matúš idú na eskalátor a pod nimi je priepasť. Niekoľko poschodová. Ale mám pocit, že tu je aspoň trošku vyšší tento plot. Ohrada, alebo čo to je, lebo na niektorých eskalátoroch je to úplne nízko. A potom je ho priepasť. Hneď vedľa eskalátora. Nastáva tá chvíľa, podľa kosa poznáš nosa, podľa nosa poznáš kosa. A my ideme pozrieť záchody. Ty ideš na jaké vecko? Si hovoril? Kde je najčistejšie vždy? No najčistejšie vždy na postihnutý. Takže ideš tam, hej? Nie. Yeah. Matúš, kam ideš? Fakt si išiel na postihnutý? On šiel na postihnutý, ani mi to neukáže. Wow. Toto je vchod do záchodov. Môže byť, podľa mňa. Máte tu aj takéto vysvietené zrkadla, kde si môžete robiť fotku. Selfie zrkadla. Peťo, ale ideš mi do záberu. Kým príde Matúš z handicapovaných, takže že čo je, na čo je toto, mi povedz. Aj toto. To sú detské vecka. Detské vecka toto, hej? Wow. Oni tu majú aj detské vecka, okej. Okay. Jaký mini záchod. Pre hudobníkov tu máme aj obchod s huslami a ukulele. Zveme celkom drahé husle. Toto nie je Legoland, toto je Bricksland. Tu dáte dieťa a môže sa hrať. Oh, hello, hello. How are you? How are you? Okay. Vidíte, aké sú srandovne tie tajky. Robia srandičky. Toto už by malo byť jedno z posledných poschodí konečne. A zase tá priepasť. Wow. A oni idú nad priepasťou. A hneď tu vedľa mňa ide vlak. Vedľa priepasti. Majú uniformu týpek. Deti sa tam vezú. Detské poschodie máme za sebou a teraz už si nepamätám, čo následuje ďalej, ale už by malo ísť nejaký food court, sa mi zdá, opäť na úplne dole bol food court a áno, tam už vidím nejaké lobstre. A to sú dizajnované reštaurácie. No, oni sú prebor, wow, toto sú obyčajné akože nápoje. Tam vám nalejú vodu a máte nápoj. Čo to je? Nechápem. Asi také niečo. A teraz som stratil Matúša aj Peťa. Neviem, kde sú. Poďme do ďalšej sekcie. Drevený koň, to som niekde videl nedávno, ale nepamätám si kde. Toto je asi kinová, áno, IMAX. Čiže kinová časť. Á, tam sú. Hneď pod kinami. Teraz predo mňou vidím nejaký vodopád a mám pocit, že to je, ja počujem vodopád, že to je súčasťou tejto reštiky. Alebo tohto nákupného centra. Koľko to čo je? Neuveriteľné. A vzadu ten výhľad na mesto, zapadajúce slnko, vy to asi nevidíte tak dobre. Tu si môžete sa do reštiky a vedľa vás máte asi 10 metrový vodopád zo stropu.
Brutá. Maťo, najlepší záber je zo stredu tej platne, ideš? Ja by som išiel, nemám s tým problém, ale táto cedula tu zavadza. Tak ja ti trošku odsuniem. Neviem, či tuto by som odsunil. Jaj. Jak dáva tu pozor, kontroluje to. Koľko to mesto za pozadí, že mrakodrapy. Manahakon, hneď tam. Manahakon, no. A ešte je západ slnka. Toto je asi tá terasa. A tu je to okno konečne. A hneď tam hore je čo? Koľko sa ešte aj tam sa dá ísť? Ono to mení farbu. A zapadá slnko, takže už sa ideme naháňať, lebo chceme obsadiť čo najväčšieho vplaka. Jaj? Áno, Siam. Píše to slova, no. Siam, Siam. Hej, oni to vedia naprogramovať, že to určitých oných padá. Matúš pred chvíľou jedol, ale ak si všimol toto ramen, tak už má chuť na ramen. A to sú lyžičky, 100 lyžičiek. Pome hore, ten eskalátor vyzerá brutálne, napriek tomu, že už sme na 6. poschodí. Takže veľmi prudký eskalátor nad nami. Wow, tam ľudia majú dobré výhľady. Aha, napal, a tu je tá teraz. Terasa, napal aj teraz. Neuveriteľný. Určite najkrajší obchodný dom na svete, ktorý som ja za svoj život videl. Má to tu aj haly na nejaké eventy. A, no jasné. Tam už nie je teraz. Ja chcem iba vidieť, čo tam je. Keď vidíte z toho eventu, šťastný, aký krásny event ste videli, tak uvidíte, máte tento výhľad. Čo je ďalšia brutalita. Dali sklo. Aha, vzadu to mesto. Je to vidieť? Vidia to? Špinavé je toto sklo. Paráda. Ale hen tam máš stolik, tam máš dobrý výraz. Tam si môžete dať kavičky. A dole je tá terasa, kde chcem ísť na kavičku. Tam bude minimálne konzumné, ale nevadí mi to. Kde sme toto? Čo to tu je? A tu je nejaká reštika terasa. Iconic, čo? Bangkok Experience? Open. Aha, burgerovňa. S obrovským výhľadom. A v pohode ceny. Brutálny výhľad z tejto reštaurácie. Malá voda, čo stojí bežne 6 batov, tu stojí 55 batov. A tu sa nesie jedlo. Closed. A dosť vietor začal fúkať. Pod nami je reštaurácia, otázne, ktorý výhľad je krajší. Či tento? Určite henty majú lepší výhľad z týchto rezidenčných budov. To tiež musím vygoogliť, ak nezabudnem. A oni tu majú bazén, dokonca dva, s výhľadom na Bangkok. Otázne je, či tam funguje nejaké Airbnb a viete si tu prenájať byt. To by bola halus, keby sa dalo. Určite sa dá cez Airbnb, ale predpokladám, že na nejakú dlhšiu dobu, že pol roka, rok. A tu máte výhľad, kde sme v podstate začínali vlog na námeste v pozadí. Tento mrakodráp z Lebo a Skybarom je vidieť zo všade, ale zo všetkých končí. Bangkoku. No toto, koľko teras? Vlastne každé poschodie má svoju terasu. My sme si mysleli, že iba hore je. Aha. Ja sa pokúšam zistiť, koľko stojí tu teda nehnuteľnosť, či už na prenájom, alebo na kúpu. A mám to tu pred sebou. Pozeraj na to, Peťo. Takže dvojizbový apartmán stojí na prenájom skoro 9000 dolárov, 150 na metrov štvorcových, 3 kúpeľne. Tu máme niečo za 4800, dve spálne, dve kúpeľne, 140 metrov štvorcových. Potom tu máš 11000 apartmány, 4 kúpeľne, 223 metrov štvorcových. Kámo, to sú jaké veľké bomby. 11000, 8000, 11000, 11000. No a poďme pozrieť, koľko to stojí, keď si chce človek niečo kúpiť. A mne to prišlo aké lacné, že to prečo je také lacné? A teraz som si všimol, že to nie sú baty, ale doláre. Ale doláre. No. Takže máš tu napríklad fajnový, má 710 metrov štvorcový na 51. poschodí. Má 7 kúpeľní, 4 spálne, typni cenu. 3 mega. 16, no 15 miliónov dolárov. 15 miliónov dolárov? U nás napríklad tam na pri Dunaji koľko stojí najdrahšie? Teraz to najvyššie mrakodrápe, čo tam postavili. Nepamätáš si? Neviete niekto?
Tu máme trojizbový za 4 milióny dolárov, 3,7. 200, ale veľké rozlohy, 220 metrov, 150, to aj nepotrebuješ. No. Mezonetový dom, mezonetový byt, 5 kúpeľní, 4 spálne, 400 metrov štvorcových. Wow. Ale už som tu našiel aj za 2,2 milióna dolárov. Ty kokos, ináč to sú bomby. Najlastnejšie je to 2,2 miliónov, najdrahšie zatiaľ 15. No, čiže vyzerá to, že od 2 do 15 miliónov. Zistil som už aj koľko stál celý tento komplex. K tomu komplexu samozrejme patria Mandarin Oriental, dve budovy. Jedna má 70, druhá má nejakých 59 poschodí. A vrátane tohto nákupného centra. A celé to stalo 1,5 miliardy dolárov. Takže v podstate toľko peňazí, ako stála Burj Khalifa. Burj Khalifa tuším stála presne 1,5 miliardy dolárov, čo je najvyššie mrakodrep na svete. Dubaj. My už pomaly končíme. Pekne vysvietený stromček, už sa zotmelo. A ono to má ešte vedľajšiu budovu, dámy a páni. Ale tu načteme asi už iba takého... No smoking zas. Z takého, ty hľadaš, kde si zapali. Z takého rýchleho pohľadu, no. A dá sa tu dostať aj metro, máte tu metrostanicu rovno. No idem donútra, tom, ja neviem, už ma to nezaujíma. Aj, tiež to má tuším 7 poschodí, no, tam ďalej asi. Pome, ideme. Ja už teda čakám s chalaňmi tam na taxík. Toto bol dnešný vlog z Icon Siam. My ideme teraz na Nana Plaza, odkiaľ budem točiť večerný vlog, ale keďže to zase bude spadať do kategórie 18+, tak ten si budete môcť pozrieť na mojom Patreone, ktorý nájdete v linku pod videom. A asi o 2 minúty by mal prísť taxík. Takže ak by som to mal zhrnúť, ak budete niekde v okolí tu, určite choďte na Siam Icon. Icon Siam. Icon znamená ikona, Siam je bývalý názov Tajska, takže vlastne ikona Tajska.